Čiže čaute ľudia, ja vás vítam u dnešného videa a v tomto videu to bude... Idem vám ukázať. Dorazil mi balíček od Mixitu. A uvidíte, čo tam je. Ja vám to všetko poukazujem. Boli s ním menšie komplikácie, to vám nemôžem povedať, ale nie je to placená propagácia. A idem to odbaliť. Musíte trošku počkať. Alebo ja to stopnem a potom sa uvidíme, keď to bude mať. Ja už to mám, idem vám to ukázať, jak to vyzerá. Ja vám to teraz všetko poukazujem. Čiže papíry do koša. Tu budú asi krembole, 6 krembole, 3 pistaciové, 3 čokoládové. Potom šupavé ovoce, jahody, moje obľúbené. Teraz sú tam aj zlavé, čiže mňamina úplná. Už som mal aj jeden balíček od Mixitu. Potom tu mám ešte magnetku, ktorú zbieram. Ešte mám i tu jednu. Tu je takto vláčko. Potom tu je niečo pre môjho tata. Som si objednal si túto krembole Mixit, tú bombonieru takto. Tá vyzerá takto. Je akože dosť veľká. Moja ruka, ja som čakal, že to bude o mnoho menšia. To ja nemám moc veľkú ruku. Prečo som robil tú objednávku Mixit kalendár i naopak. Je dobré, že oni tam nepíšu, že čo tam všetko je. Že vlastne to nie jak u tých kalendárov, napríklad, ja neviem, nejakých cukríkov, že je tam napísané, že čo tam je. A tým nožom to asi tak ľahko neotvorím. Asi nie otvoril. Alebo že odbalujem to tu. Prečo nie? Takže ten nož je dosť tupý. Ty vole, to jak je v tej fólii, ne? Prepáčte, že tu musíte tak čakať.
ten kalendár, ktorý je aj s tým vláčkom. Boli tam dva, ale ja som si vybral tento, pretože sa mi páči ten dizajn. Oh yeah. Že sú toto vecičky. Otočka cvak. A to sú tí okienka. Dobre, to vidíte? Vlastne 24 a 25 sú dve okienka. 25. Či 24. A to nie mám. Čiže ľudia, chcem vám iba dopredu oznámiť, budem robiť vlogmasy. Týždenné vlogmasy. Možno denné, alebo spravím iba, že vlog z Vianoc a nejaké videá okolo toho, že ak sa pripravujem na Vianoce. A to by bolo z tohto videa všetko. Teraz mi padol mobil, čiže som úplne sa počuť, čo to bolo? Tuto hodiny. Prestaň pípať. Čiže som strašne šťastný, čakal som na to 3 týždne. Som ešte trochu chorý, ale fakt iba trošku, že mám iba kašel a sopel. A z tohto videa by to bolo všetko. Daj odber, like, zvonček, aby ti neuteklo ďalšie video. A čau!